komunisti už v 50. rokoch zistili po tých procesoch, že je oveľa lepšie niekoho vymazať z dejín, ako spraviť z neho negatívnu postavu. Aj keď je negatívna postava, tí buržoázní nacionalisti, Husák, Novomeský a podobne, keď na nich furt kydali, stále boli v novinách a vykresovali ako zradcov, zistili, že tie mená tam stále sú a ľudia si ich pamätajú. Je oveľa jednoduchšie proste prestať o nich úplne hovoriť, všetky zmienky, všetky knihy, ktoré napísali, vyhodiť z knižníc a spraviť toto damnáciu memórie. A keď si pozrieme syntézy z československých dejín z druhej polovice 50. rokov, tam sa napríklad Husákovo meno nespomína, možno raz. Aj to v zmienke, že bol so Šaňom Machom na Ukrajine pozerať masakre, ktoré spôsobili bolševici. A Novomeský takisto, Hlinka nič, dokonca ani pri udalostiach Černovej sa Hlinkovo meno nevyslovuje. To znamená, že tam to bolo veľmi jednoduché, ale príliš to zase nepomohlo, lebo v tom 68. napríklad študenti verejne na námestí pálili knihy, ktoré boli o Štefánikovi, kde ho vykreslovali ako francúzskeho, alebo agenta francúzskeho imperializmu. Tak vtedy ešte to Štefánikovo meno znamenalo niečo. A tí ľudia si to pamätali a v podstate, keď bola tá možnosť, tak tie niektoré postavy sa neustále budú vracať späť a hlavne, aj keď komunisti už na to prišli aj v tých 60. rokoch, že niektoré postavy možno by bolo dobré vrátiť tam trochu, aspoň toho Štefánika, aspoň toho Masaryka, aspoň trochu, lebo potom ako urobiť ten vznik Československa? On tam bol v tých 50. rokoch tak, že Československo vzniklo, lebo bola revolúcia v Rusku a preskočila na Slovensko a ľudia nejak spontánne si vybudovali Československo a to, čo robil Masaryk, Beneš a Štefánik, to boli handlovačky na západe. To jednoducho takým... To bola oficiálna taká... Áno, to bola oficiálna lína v 50. rokoch. No a to sa zistilo, že to ten štát príliš nelegitimizuje, že naozaj ten štát potrebuje tých hrdinov, potrebuje tie postavy, potrebuje niekoho, ku komu sa budeme hlížať. Takže nakoniec sa ukázalo, že ani to damnácio memórie príliš nefunguje, aj kvôli tomu, že na rozdiel od nejakého Albánska tie ruptúry išli jedno vedľa druhé a ten Husák sa znova dostal hore. No, ten Štefánik už bol mŕtvý, takže tam už to nebolo také a sa zistilo, že, že možno tomu Husákovi ani ten Štefánik príliš nekonvenuje, ale v tej pamäti zostáva, lebo však ten najväčší Slovák je stále to trio, ktoré tam máme neustále, Dubček, Štefánik, Štúr. No.